Takže vítejte v novom videu. V tomto videu si ukážeme pokračovanie Jelly Jump. Ako to skončilo, tak to ideme pokračovať. A zabudol som vám povedať, že moje skoro je 20, nie 15. Takže ideme na to. Ideme na to tú debilinku. Takže som zvedavý, koľko náhram. No. Ideme na to. Už to ide. No ideme na to. Už 4, už 5. Nie. Oj. A pozrite, tu jaký som frajer. Yes. Dal som to. 12. Ohoj. A vlastne. Ideme ešte raz? Dáme ešte posledný raz. A musím sa tišiť, lebo je noc. Uf, letí. Do prdele. Tak to bude asi koniec mojho pokračovania Jelly Jump. Na budúce bude ďalšie pokračovanie. Majte sa.